Prosím vás, tam treba pomáhať farmárom na Slovensku bojujúcim so slintačkou a krývačkou a nie platiť zbytočných darmoždáčov z akože nezávislých médií. Viete, ja keď počujem to slovo nezávislé mainstreamové médiá, ja sa už len z toho smejem, pretože tie vaše mainstreamové médiá sú v skutočnosti opakom nezávislosti. Vy nezávislé názory umlčiavate a likvidujete, cenzurujete sociálne siete, pokutujete spoločnosti, ktoré tú cenzúru zavádzať nechcú, zakazujete alternatívne médiá a akýkoľvek iný názor označíte za šírenie extrémizmu, dezinformácií alebo ruskej propagandy. Prosím vás, akýmže nezávislým médiom je to rádio Slobodná Európa? Please, let me talk. Prosím vás, akýmže nezávislým médiom to rádio Slobodná Európa, ktoré bolo platené priamo vládou Spojených štátov amerických. Samotný Elon Musk, človek zo Spojených štátov amerických, hovorí, áno, vypnite ich. Európa je teraz slobodná, ak teda nepočítame tú dusivú byrokraciu. Nikto ich už nepočúva. Sú to len radikálni lavicoví blázni, ktorí sa rozprávajú sami so sebou a pritom míňajú miliardu dolárov ročne z peňazí amerických daňových poplatníkov. A to teraz akože my máme platiť z našich európskych peňazí takéto veci? No rozhodne nie. Čiže ja hovorím úplne jasne, nech ich vypnú.